Nikola Radosová, médiá, verejnosť ju označujú ako slovenskú volejbalovú hráčku, trojnásobnú volejbalistku roka. Kto je, ako sa definuje samotná Nikola Radosová? Dobre, že to definoval, teraz sa zaskočila otázkou, ako sa sama definujem. Ako, no ja som taký športovec, telom aj dušou, by som povedala, taký zarytý dríč. Neviem, no momentálne ten volejbal fakt je taká asi najväčšia časť môjho života, takže neviem, je to veľmi taká obsiahla téma. Stačí na začiatok. Tvoja cesta sa začala 3. mája 1992. Do akej rodiny si sa narodila? Narodila som sa do veľmi dobrej rodiny, milujúcej, aj keď teda diali sa také bežné veci ako rozvody a tak ďalej, ale musím povedať, že nemôžem sa sťažovať na asi žiaden aspekt rodičia, či už teda biologicky, alebo potom nevlastný. To sú moji najväčší podporovatelia a takisto mám jednu úžasnú sestru. Takže moja rodina, to je akože moja veľká podpora. V akom veku si sa prvýkrát dostala do kontaktu so športom a o aký šport sa jednalo? Volejbal vo veku okolo 10 rokov. A vlastne by to aj dostala. Neskúšala som nejak veľmi veľa iných vecí. Pamätám si, že ešte ako dieťa som možno išla na pár hodín tanca, alebo myslím, že na jeden tréning basketbalu. Mažoretky tam boli dosť dlho, ešte z takých detských vekov, ale potom, keď sa vlastne dostala v 10 rokoch v tom volejbalu, tak pri ňom som aj dostala. Predtým si nerobila žiaden nejaký aktívny šport, že si tomu denne venovala až v tých 10 rokoch ten volejbal? Nie, takto. Iba to mažoretky, to pochodovanie, ale to sa asi nebude operáť do toho športového. Aké si bola ako dieťa? Aké dieťa bola Nikola Radosová? Ja som bola dosť živé dieťa, by som povedala. Čiže aj preto vlastne naši hľadali, že kam ma teda upratať, aký šport by mi sedel. A odjak živa tak nejak na ten šport zameraná tie, že či už naháňačky, futbal s chalami na dvore a tak ďalej. Takže bola som dosť také na jednej strane živé dieťa, na druhej strane aj taký troška introvert. A rada som aj teda, som vedela zahrať sama a neviem, také kreatívne veci ma tiež veľmi zaujímali, či už kreslenie, alebo nejaké tam stávanie nejakých vecí, čiže vedela som potom aj tak vysnúť a byť sama. Ako dieťa mala si nejaký darček, ktorý si túžila, po ktorom si túžila, nikdy si ho nedostala? Alebo opačne, že dostala si nejaký darček, ktorý si dodnes pamätáš? Napadajú mi také asi klasické veci, ako nejaký taký obrovský Barbie dom. Taký sme mali na chvíľu požičaný, si pamätám. A čo som dostala, že by som sa to pamätala, nemám asi nič také úplne v pamäti, aj keď musím sa možno pochváliť úvodzovka jednou vecou, že raz som dostala takú Barbie, ktorá bola na tie pomery taká asi luxusnejšia. A bol to asi v takom ešte celkom vyššom veku, že možno by som sa tomu už nemala chváliť. Neviem teraz presne, koľko som mala rokov, ale viem, že teda už asi viac. A to bolo vtedy také, že doteraz to pamätám, lebo aj ešte si za mňa rodičia a segra robia srandu, že som sa vtedy rozkákala vlastne od šťastia a že vlastne vtedy by už sa asi Barbie dostávať nemali, no ale takto. Základná škola, aká si bola žiačka? Dobre, tak ja, čo sa týka učenia, to bolo, to tam nebol nejaký veľký problém. A čo sa týka také života, neviem, ja som mala také fázy, asi na tej základnej, to som troška tak ožívala, že už som ako vtedy z toho takého aj introvertnejšieho dieťaťa, už som tak ako nechcela frajeri, ja neviem čo, takže už som troška tak akože sa zosociálňovala a nič, čo sa týka školy, teda dobre. Hovoríš, že si bola živé dieťa, predpokladám, že telocvik, telesná výchova bol jeden z tvojich obľúbených predmetov. Mala si ešte nejaký inakší obľúbený predmet a opačne predmet, ktorý si nemala rada doslova? To je pravda, telesná, to bola vždy moja jedna z obľúbených, predmetov. Zároveň som vždy veľmi mala rada výtvarnú výchovu.
A ešte celkom, ale to vždycky záležalo, aj teraz, keď sa na to spätne pozriem, tak aj od učiteľov, že napríklad mňa jazyky celkom bavili, to mi vždycky prišlo také potrebné, aj mi to celkom išlo, takže to ma bavilo. A na druhej strane som nemala rada asi fyziku. Ale to už potom v takých neskorších dobách, keď už som tomu prestala chápať, keď už som nechodila veľmi do školy. Pamätám si, že na strednej potom sme mali nejakú geometriu a tam ja už som skoro vôbec nechodila do školy a som tomu potom prestala rozumieť, tak potom vlastne preto som to aj nemala rada, takéto veci, ktoré keď akože človek samozrejme ukazuje na hodinách, tak sám tomu mu neporozumie, tak tieto veci. Mala si v tom ranom detstve nejakú víziu, sen, že kým by si sa chcela stať? Určite ešte zo začiatku. Si pamätám, ja som bola veľmi, aj teda doteraz som taký milovník zvierat, tak akože som si vždy vedela predstaviť niečo so zvieratami, starať sa o zvieratá a tak ďalej. A potom neskôr, keď som vlastne objavila, že teda možno aj s voľadalom by to niekam mohlo smerovať, tak akože som sa začala sústrediť na to, že tá športovkyňa. A také klasiky ako pani učiteľka a tak ďalej. Popri tom, keď si nemala tú hlave topánky, že si nič nerobila, nejakú aktivitu, našla si si čas na telku? Ak áno, mala si nejaký film, seriál, ktorý sprevádzal tvoje detstvo? No mala som, ja si pamätám, že ešte keď som sa nabývala doma, tak ako po škole, keď tu prišla, tak som zapínala televíziu, to ešte ani rodičia neboli doma, teda, tak akože tam som pozerala nejaké rozprávky alebo nejaké tie hudobné kanály, takže, ale už teraz úplne spomeniem, že čo presne bolo moje obľúbené, ale tam to vtedy chodilo aj na bežiacom páse, takže som sa vždy padla ešte, kým rodičia neboli doma a potom teda potvaž vlohy. Máš nejakú najkrajšiu spomienku, nejakú jednu, dve na detstvo? Ak si spomenieš. Fúha. Neviem, či ja tak krátko si spomenuje nejakú takú jednu spomienku. Opačne, nejakú najhoršiu vec, ako si detstve vyviedla, spomenie si? Asi tiež nejak nespomínam. Akože asi nebolo nejaké problematické dieťa, musím povedať. No jedna vec mi nápada, ktorú sa môžem pochváliť. Ale to tiež asi nebolo na schvál. Ale keď sme boli deti, sme sa hrali so segrou, že mali takú tú veľkú fidloptu doma. A my sme sa hrali tak, že segra na ní skákala a ja som ju odkopávala. No a tak to už pár minút, akože sme mali takýto systém. No a potom jeden taký odkop sa mi podaril, alebo teda segre sa skôr nepodarilo zabrzdiť a vybila si zuby na parketách. A takže toto bolo také, to bolo potom veľa pláču, to akože doteraz si pamätám veľmi živo, to potom obi dve pláče. A potom ale to ešte nie je až to najhoršia časť, lebo potom vlastne som išla von s kamošmi a to sme mali malo roko ešte, ani nie, možno 10. A ona ešte mladšia. A potom teda som sa ísť von a ona mala ísť so mnou, ale ja som nechcela, aby sa so mnou bola vidieť zuby. Takže na toto sa akože pochválim sa teda s tým, ale za to sa teda hanbím a to bolo, to zberiem také ako také jedno hnicúctvo a čo sa teda, nemám sa tým asi čím píšiť, ale teraz už sa to samozrejme smejeme. Tak až taký aniel si tedy nebola. Ako hovoríš, v tom 10. roku si začala s tým volejbalom. Aké okolnosti ťa k nemu priviedli? Môj nevlastný otec, kedy si hrával volejbal. A vhodu okolnosti vlastne prievidli, keď to bol jeden zo športov, ktorý sa tam dal robiť, pretože tam samozrejme nebolo milión možností. Takže preto navrhol, že vlastne my tam máme volejbalovú školu, na ktorú ja som síce nechodila, ale teda pripojila som sa na tie tréningy k týmto športovým volejbalovým triedám a preto sa to vlastne celé tak nejak udialo. Predtým si sa nevenovala aktívne nejakému športu, ak to môžeme nazvať tým športom, prečo ti zostal, prečo si sa uchytila na ten volejbal, čo ťa na ňu tak zaujalo, že si pri ňom vydržala? Toto je jedna dobrá otázka, pretože ja keď si tak spomínam na tie prvé, to minimálne jeden rok bol akože veľmi, veľmi ťažký, aj potom ten druhý bol ešte ťažší, ale teda nebol ťažší ako ten prvý, ale tiež nebol úplne jednoduchý, pretože ja som začala trénovať s dievčatami, ktoré boli staršie a oni už ako tak vedeli niečo
z toho volejbalu. Ja som tam vlastne prišla, som nemala ani pár, ani slichu. Čiže ja som sa tam vlastne nad nimi motala a nebolo to veľmi príjemné, lebo tak ani ja som tam vlastne celý to iba kazila, som nevedela ani čo so sebou. Takže ten prvý rok bol dosť také trápenie, takže oni ma tam akurát sme bola dosť navyše, ale my sa niekedy aj pocíti. Ten druhý rok tiež, no. Ale to už som potom vlastne tým pádom, že už som tiež to trošku zlepšovala, tak už som tam akože začala zapadať. Ale vlastne to prvý rok určite bol taký nejaký ťažký, že ako keby si ani neviem stále na to príjem, že prečo som vlastne, prečo ma to tak držalo. Ale ja si myslím, že to je skôr, lebo ja som taký typ, že keď už niečo začnem, ja nerada ako keby skončím. Že proste niekto ma tam raz dal, niekto ma tam prihlásil, tak ja som tam proste chodila. A keď to bolo ťažké, tak akože ani mi ako keby nenapadlo povedať niekedy doma, že fú, že je to tam akože ťažké a možno to nebaví a nie, proste neviem, a moje hlave vtedy nebola taká možnosť, tak som tam proste chodila a potom sa to niekedy začalo lámať, že teda už som vedela aj s nimi troška držať krok a tak ďalej a potom sa to niekedy tam zlomilo, že vlastne už sme boli na rovnakej úrovni, ale tak určite ma na tom asi niečo muselo baviť, možno byť aj v tom kolektíve, aj keď vtedy to bolo dosť ťažké. A asi skôr možno niečo o tom športe, že proste bavil ma ten kontakt s tou loptou a neviem, niečo na tom určite muselo byť teda, keďže som to tam na tom začiatku nezabavila a vydržala. Má si nejaký vzor tých začiatkov, že si niekoho obdivovala a niekomu si zliadala v tom volejbale? No ja som na úplnom začiatku ešte ani nie, pretože vtedy ja som vraj nevedela absolútne nič o volejbale a vtedy to ani nebolo až také dostupné, čiže až potom časom som začala pozerať napríklad v televízii, keď boli nejaké také veľké turnaje a tak ďalej, tak to som začala pozerať či už mužský alebo ženský volejbal a potom už to išlo na bežiacom pase, už potom som mala veľa vzorov, konkrétne môžem povedať, ja neviem, Američanka Jordan Larson si pamätám, tak si doteraz hrá, to je neuveriteľné. A také, akože snažila som sa vyberať také vzory, ktoré boli možno mne typovo podobné, akože nejaké také, ktorí aj na mojej pozície napríklad hrali, alebo také, že ku ktorým by som sa chcela napríklad približiť, že by to bolo teoreticky reálne. Takže mala som určite vzory, potom už neskôr. Spomínala si také, že počas tej základnej školy, alebo potom neskôr si sa začal tak osmelovať, frajeriť. Dá sa povedať, že aj ten volejbal, že to je tímový kolektívny šport, ťa to tak posilnilo, že si sa viac otvorila, viac si verila? Môže byť. Možno už aj skôr som myslela na tom prvom stupni, to bolo asi tou školou, že proste tam začal niekto vymýšľať, tak som začala vymýšľať s tými, že vlastne tak pridáš taká skupinová reakcia, ale určite ten volejbal alebo ten kolektívny šport celkovo si myslím, že má toto ako jednu z hlavných výhod, že človek je v tom kolektíve a určite toto mi k tomu dopomohlo. V tých 10 rokoch si začala hrať volejbal, kedy alebo po akom čase si si uvedomila, že toto môžeš robiť na profesionálnej úrovni? Možno okolo nejakých, keď som mala 13 rokov, tak začali také tie prvé ako keby zrazy alebo výbery. To si pamätám, bol taký jeden celoslovenský výber, kde teda tréneri z Slovenska posielali hráčky. A to bolo niečo ako taká predreprezentácia, že tam bol taký výber a tam som šla a tedy mňa akože vybrali z toho takého nejakého týmu. A vtedy tam teda asi vtedy to tak začalo, že som si uvedomila, že okay, tak sa môžem teda vyrovnávať aj ostatným hráčkám zo Slovenska a potom vlastne v tejto dobe som začala mať aj nejaké ponuky do iných slovenských tímov, takých akože to boli troška viac profesionálnejší, ktorí zbierali takto hráčky zo Slovenska a vtedy som si vlastne uvedomila, že aha, že tak možno aj som sa tomu naozaj mohol venovať. Ten posledný ročník v základnej škole je často o tom rozhodnutí, vybrať si ďalej to smerovanie, na akú školu si sa rozhodla ísť a prečo? No ja som to mala troška inak, lebo ja som po 4. ročníku išla na 8. ročné gymnázium. To bolo ešte v Prievidzi a ja som potom vlastne prestúpila po 4 rokoch, 5, na športovú školu do Nitry.
ale to bolo 2,5 roka a potom som zase prestúpila, a to bolo tiež vlastne v rámci toho 18. gymnázia a potom som prestúpila na školu do Viedne. Čiže ja som vlastne toto rozhodovanie nejak nemala, lebo ja som to najskôr rozhodla aj na to 18. gymnázium, to ešte vtedy som nejak nevedela, že niečo s volejbalom tam bude reálne. A potom teda už ten volejbal to ovplyvnil na svoju cestu a tie rozhodnutia sa prispôsobovali tomu. Už v mladom veku, teraz ako si povedala, si sa zúčastňoval tých súťaží z zahraničí. Aké to bolo pre teba ísť tam do zahraničia tak v mladom veku a súťažiť? Ja som odišla 15 rokov vlastne do Viedne na školu a aj zároveň teda hrať. Tam sa vtedy tvoril taký jeden projekt a to boli také vlastne začiatky toho. A zároveň teda v reprezentácii už som bola v tých kadetských juniorských tímoch, takže aj tam sme dosť pobehali, tam sme mali veľmi dobrú generáciu, takže my sme sa zúčastnili vlastne všetkých vrcholových podujatí, všetkých majstrovstiev Európy aj sveta. Takže to začiatky to bolo všetko ešte také veľmi vzrušujúce, lebo to bolo niečo, čo predtým, alebo ja som predtým aj nevedela, že to akože je reálne, čiže zrazu sme, ja neviem, boli v Holandsku na majstrovstvách Európy z ničoho byť, alebo v Peru na majstrovstvách sveta a tak ďalej. A potom v tej Viedni, no tiež to bolo také neúplne jednoduché, lebo vlastne ešte som veľmi mladá, ale myslím si, že to bolo dobré rozhodnutie, lebo tak veľa ma to naučilo. Takže veľmi to dalo. Na tej základnej škole ten žiak, človek môže mať ten jazyk, cudzí jazyk, ako rád chce, ale tá školská angličtina, nemčina je úplne na nejakej inakšej úrovni, ako sa používa v zahraničí. Nebola v tom prípade tam nejaká jazyková bariéra, keď si nastúpila do zahraničia? Bola veľká. Takže je pravda, že teda tie jazyky ma teda mohli baviť, koľko chceli, ale naučila som sa to teda iba presne tak v rámci možností, takže angličtinu aj nemčinu som mala na škole a bolo to teda veľké šťastie, že teda ako žiak som aspoň bola celkom dobrá, takže tú gramatiku a tak ďalej to mi celkom išlo, ale ako náhle som potom prišla do toho zahraničia, tak som vlastne nevedela ze seba dostať nič. Takže si to ešte 6 rokov nemčiny bolo na škole, ale potom som prišla do tej Viedne a nedalo sa mi teda veľmi komunikovať. Ale to už potom, samozrejme, keď človek je hodený do vody studenej, tak potom musí nejako začať. A aspoň ja som aspoň rada, že tak na tej škole som to mala. A aspoň tie základy, od toho som sa mohla odraziť a už potom to komunikovanie a to všetko išlo postupne. Keďže tam bola tá jazyková bariéra, zo začiatku nemala si také obdobie, že to chceš dať, vrátiť sa naspäť, pretože tam bola tá komunikačná bariéra a bola to úplne inakšia kultúra ako Slovensko, tá Viedeň, alebo inakšie zvyky, kultúra, krajina? Nie, nemala som to asi ani raz. Nestalo sa mi to teda. Bolo si tam v tomto možno ťažké, ale ja som bola v takom prostredí, že nebola som úplne nejak sama. Bola som napríklad v začiatku na internáte predoškolskom a tam bolo vlastne veľa detí z toho sveta. To bol taký veľmi medzinárodný internát spojený s takými medzinárodnými školami a tam možno aj to mi to troška uľahčilo, že vlastne tam bolo fakt veľa detí v podobnej situácii alebo veľa mladých. Takže zároveň ja som chodila na školu, ktorá bola československá bilingválna škola v Rakúsku, čiže aj to tam nebolo úplne také, že som teraz musela zrazu z 0 na 100. Takže to bolo tiež vlastne trošku uľahčilo tú situáciu, že aj v tej škole som mohla normálne komunikovať vlastne po slovensky s veľa ľudí. A zároveň aj ten volejbal je dosť taký medzinárodný, čiže my ste viedli, že vždycky mali buď už veľa Češiek alebo Američaniek a tak ďalej. Vždy to bolo veľmi medzinárodné, takže mi sa niekedy zdalo, že tá nemčina ako keby nie je vôbec ani ten prvorady jazyk. Takže na tom začiatku fakt to bola skôr angličtina a potom postupne tá nemčina až. Máš nejaký pekný, nepekný zážitok z tých začiatkov v tej Viedni? Ja nespomínam si na nič nejaké nepekné. Jediné, čo si pamätám, je, že
že napríklad, čo sa to vlastne týka asi aj toho jazyka najviac, že keď som prišla do tej školy, tak vlastne tam väčšina tých detí, to boli také, väčšinou rodičia boli buď Slovak alebo Čech a druhý rodič bol Rakušan a potom chceli to dieťa, aby sa učilo teda aj tú slovenčinu alebo tú češtinu, preto ich dávali do týchto škôl. Čiže tam bola väčšina v podstate Rakušanov. Čiže ja som potom prišla, a nevedela som fakt povedať nič a to oni sa troška vysmievali, teda keď tam bol niekto taký. Takže z toho som mala potom troška taký blok, že som sa hámbila dlho. Čiže ja som si prvý pol rok leza povedala nejaké slovo. Ale potom už, ako keď som sa zvykla na to a tak ďalej, nás odrazíš potom ako keby medzi seba, tak už to potom bolo lepšie, ale to bol taký zážitok, čo takže trošku som bola zablokovaná kvôli tej reči. No pekných bolo fakt veľa, vravím, akože rado spomínam aj na tie internátne časy, lebo tam to bolo krásne vidieť, tam boli vlastne detka zo stredných škôl, ešte dokonca aj zo základných, fakt z celého sveta, tam sme mali, ten internát bol spojený s takou baletnou školou, takže tam boli fakt, tam to bola fakt dobrá komunita, zase zlatí ľudia, či z Austrálie, Stárianska, fakt z celého sveta, takže na to sa mi tiež dobre spomína. Počas tých študentských čias v zahraničí vo Viedni patrila si k tým študentom, ktorí chodili cez víkend na nejaké diskotéky, fajčili, pili, alebo si bola telom aj dušou športovkyňa? Ja som telom aj dušou športovkyňa. Akože ja si myslím, že to sa nevylučuje, tak by som to povedala. Čiže jasné, že tam boli také nejaké party, len v môjom prípade a to asi v prípade veľa športovcov je tak, že proste strašne veľa vecí sa musí vynechať, lebo na to ako keby nie je čas, alebo ja keď mám napríklad zápas cez víkend, tak mne sa nedá ísť so spolužiakmi von, alebo stretnúť sa niekde v strede týždňa na nejakú party, keď ja mám na druhý deň ráno tréning, takže dialo sa samozrejme, ale to bolo také nie na nejakej pravidelnej báze, keďže tam na to nebola spoková priestor v mojom prípade. Opustila si svoj domov, svoju rodinu, odišla si do zahraničia, čo ťa motivovalo, čo ťa hnalo pred, čo ťa motivovalo urobiť toto rozhodnutie, veľké rozhodnutie? Ja som vlastne tak nejak chcela, ja som dostala túto ponuku, že či by som nechcela ísť teda hrať tam a zároveň teda dokončiť školu tam. A to celé sa to udialo dosť rýchlo, mne sa zdá. Čiže ja som bola taká, tomu aj celkom naklonená, lebo som vedela, že vlastne aj keby som dokončila tú školu v Nitre, aj tak by som potom o tie 2-3 roky išla, dajme tomu, do Bratislavy, lebo tam boli vlastne situované všetky tieto profesionálnejšie kluby, tak si vravím, že už je možno jedno, či do Bratislavy alebo do Viedne. A okej, okay, je to síce skôr, ako by som išla reálne, ale neviem, bola to taká výzva a zdalo sa mi, že možno by vám mrzelo, keby som neskúsila využiť túto príležitosť. A rozmýšľala som na tým tak, že vlastne je to krok dopredu, čo sa týka volejbalu, je to krok dopredu, čo sa týka nejakého takého vývoja životného, naučím sa jazyk a zároveň to nie je, že by som teraz odchádzala na nejaký iný kontinent, išla som v podstate do susednej krajiny, takže potom teda pravím, bolo to také dosť rýchle rozhodnutie, nebolo to jednoduché, ale bolo to dosť akoby také jednoznačné. A tvoja rodina, blízky podporili toto rozhodnutie? Podporili ťa plne v tom? Podporili, oni to tiež brali tak, ako vravím, akože pre nich to bol tiež taký ako keby krok pre mňa vopred, ktorý sa im pozdával, že teda budem žiť v tom takej vyspelej krajine, naučím sa ten jazyk, oni to brali skôr z tohto hľadiska. Zároveň ale nebudem klamať, že boli extrémne vystrašení. Takže to asi som im narobila aj dosť starosti a stresu týmto rozhodnutím. Ale nedali mi to až tak pocítiť, až potom neskôr mi vlastne sa priznávala mamina, že teda ona to prežívala dosť intenzívne, keď ja som teda odišla z malej Prievidze do Veľkej Viedne. Ale nie, a zdravím, že boli veľmi, čo sa týka podpory,
veľmi, veľmi dobrý, lebo nedali mi nejak pocit, že boli vystrašení, aj keď teda boli veľmi. Od toho obdobia, kedy si bola v tej Viedni v Rakúsku, mala si nejaký plán B v prípade, že by to vo volejbale nevyšlo, alebo všetko si stavila na ten volejbal? Takže vlastne ja som potom skončila tú strednú školu a vtedy som si uvedomila, že mohla by som hrať teda profesionálne. A vtedy to sa také, že keď už človek si tú šance, že vlastne to, čo robí non-stop a to, čo ho baví, že sa vlastne tým môže živiť a že mohol by tým pokračovať aj niekam inám, niekam ďalej, tak vlastne to mňa vtedy, neviem, to bolo pre mňa vtedy taká veľká priorita. Takže ja som na tým vždy rozmýšľala, že čo ďalej a tak ďalej, ale vždycky to išlo troška do úzadia. Dokonca som začala aj študovať školu vo Viedni, to bolo teda dosť ťažké, ale tým pádom, že potom som zase zmenila klub a tak ďalej, tak to vlastne som ukončila a zostala som vlastne sa venovať hlavne tomu volejbalu. Spomíneš si, čo si si kúpila z tvojej prvej volejbalovej výplaty? Určite som si kúpila nejaké oblečenie. Nepamätám si teda presne čo, ale áno, aj to bol taký zvláštny pocit, lebo viem, že ešte na strednej mi rodičia vlastne museli nejaké vreckové posielať. Všetko ostatné vlastne tam bolo zabezpečené, ale niečo také, že keď potrebujem nejaké maličkosti. A potom zrazu, keď mi začali chodiť výplaty, tak viem, že som vlastne, dobre, môžeme aj si kúpiť, čo chcem, môžem si kúpiť niečo na seba, nejaké tenisky, nejaké niečo také. Takže to je také, no sme 18 ročná bavila, no to si pôjde prvé kúpiť. Postaviť sa na palubovku, byť stredobodom pozornosti medzi stovkami tisíckami divákov si vyžaduje určitú dávku odvahy. Ako si v začiatkoch ty s tým bojovala? S nervozitou, so strachom, ak tam nejaký bol z tvojej strany? To bol, ja som zo začiatku si pamätám ešte, keď som hrala viacej strievidia, tak ja som nemala rada, keď moja rodina chodila na zápasy. Čiže ja by som najradšej, keď si hrávala v zavretej hale, ale tiež tým časom si človek na to zvykne, čiže sklamala by som, keby som povedala, že to mám ako keby tak prirodzene dané, že ako to mám rada, ale tak samozrejme teraz čím viac ľudí, tým lepšie, ale vnímam to, ako keď je veľa ľudí, že teda je tam troška možno väčší taký stres alebo tlak, ale v rázničnosti rokmi sa to už samozrejme upravilo. Od toho momentu, ako ťa ten volejbal živí, tak ako vyzerá tvoja bežná rutina, ako vyzerá tvoj bežný deň? No tak väčšinou máme dvojfázové tréningy, takže ráno je tréning, potom je obed, potom je nejaké okienko tam voľné, väčšinou na oddych, lebo keďže sú dvojfázové tréningy, to ako človek nezvláda nejaké ešte veľké aktivity, takže tam je nejaký oddych a potom po obede je znova tréning. No a potom zase večera spánok. To je také ako keby taký hlavný program a potom pomedzi to už samozrejme záleží od situácie, či je viac času, menej času, čo ma práve baví. Mala som také fázy hlavne na začiatku, keď som skončila tú školu strednú, čo bolo strašne náročné, lebo som vlastne chodila na tréningy do školy, jedno cez druhé, to bol vlastne celý deň. Som iba cestovala, alebo niekde bola, buď škola, alebo na tréningu, ešte sme tak mali, že ja som cestovala cez celé mesto sama nejak hromadnou dopravou, takže vlastne po tomto roku som si tak akoby užila to, že nemusím, že už môžem si aj po obede postať napríklad, alebo pozrieť nejaké seriály, že už deň to za škola a volejbal, tak to mal takú fázu, že som pozerala všetky seriály sveta a potom som sa teda, už keď som začala byť staršia, tak som si uvedomila, že dobre teda treba niečo iné, tak už potom ja neviem, tiež som si myslela rôzne aktivity, čítanie, pozeranie možno nejakých normálnejších vecí, učenie sa niečoho, niečo, nejaké kreatívnejšie veci a potom už potom som dostala do takej fázy, že som už aj ma prestalo baviť iba odpočívať vlastne medzi tréningami, tak som začala chodiť, ja neviem, na kávy, na obedy, na večere,
poznávať viacej, ja neviem, mesta, miesta, kde som a tak ďalej, výlety, takže to som potom do toho zakomponovala, do toho života svojho vandrovnického. takže to bola taká potom moja záľuba tiež. V tej tvojej fáze, keď si mala ten seriálový maratón, tak aké seriály si pozerala? No to už bola celkom dávno, ale spomínam si, že vtedy som pozerala napríklad How I Met Your Mother, po anglicky to bolo, alebo neviem, a Big Bang Theory a takéto veci. Keď som tam som mala ešte na kľúči, na ložbe kľúči a pozerala som to vtedy po anglicky, to bola tá fáza, že som začala všetko pozerať po anglicky, takže vtedy sa tak vzťahovalo a tak ďalej, že si vymieniali filmy, seriály, takže takéto veci som pozerala veľa, veľa, veľa. Všetko možné, čo bolo dostupné, to som pozerala. Často na tréningu, na zápasoch, dalo sa mimo tej volejbalovej komunity alebo toho klubu budovať nejaké priateľstva, pretože väčšina ľudí, ktorí chodili do práce, tak mali inakší ten denný režim, ako si mohla ty? No to je veľmi ťažké, lebo napríklad keď hrám v zahraničí, tak tam je veľmi ťažké nájsť nejakú inú komunitu ľudí, ako tých, s ktorými sa človek stretáva, pretože vlastne to je to zamestnanie, tam my máme ten, ja neviem, tým, realizačný tým a možno potom, ja neviem, maximálne kamarátka, kamarátky alebo spoluhráčky a tak ďalej. Že jasné, že pár ľudí vždy sa k tomu nejak nájde, ale tým človek asi nie je niekde ešte v nejakej inej komunite alebo v nejakej inej práci alebo zároveň v nejakej škole, tak je veľmi ťažké nájsť nejakých iných kamarátov. A zároveň vlastne v tom zahraničí, no niekedy tá jazyková bariéra, niekedy proste je to tak, že človek je tam za pár mesiacov, napríklad iba jednu sezónu, čiže to je tak, že aj si možno nájde, ale potom zase odchádza, takže v tomto je to akože dosť také krúte a komplikované, ale vraj, no väčšinu času je strávená s tým tímom, či už na tréningu, alebo aj medzi tréningami a potom jasne, že sa pritrafí aj pár možno takých mimo volejbalových zámestí. Aké emócie cítiš počas hrania volejbalu? Všetky. Všetky asi, ktoré existujú. Záleží od situácie. Tak začína to takým nejakým, asi by som povedala, záleží od zápasu a samozrejme troška tá nervozita. To sa teda tým vekom vyvíjalo, ale to asi nikdy nepominie úplne. Ale tá nervozita vlastne môže byť aj v dobrom slova zmysle, že proste sú tam tie motíle v bruchu a tak ďalej, ako to tým dopadne a tak ďalej. Čiže niečo také, potom určite taký adrenalín. A potom asi záleží o tom, ako sa ten zápas vyvíja, ale tam môže byť fakt každá možná emócia, či už je to radosť, či už je to hnev, či už je to proste tak všetko, lebo tie zápasy sú hore-dole ako na húsenkovej dráhe, takže tam je toho fakt veľa. Mala si nejaký spôsob alebo nejakú metódu, ako si trénovala svoju psychickú, mentálnu stránku? Mala som, aj mám. Tým to sa začala zaoberať troška až neskôr, ale určite áno, ja som sa potom začala o tom, čím ďalej tým ďalej študovať, že vlastne sú testy, sú dýchacie techniky, sú techniky na sústredenie a tak ďalej. Začala som si v tej dobe písať napríklad denník s cieľmi, ktoré mám na deň, alebo proste s vecami, ktoré by sa stali zlepšiť, ktoré boli dobré, ktoré boli zlé a tak ďalej. Čiže to si myslím, že je celkom dobrá technika na to, ako zostať aj v takom nejakom fokuse, alebo ako z tej hlavy troška vyprázdniť ten chaos. A pred tým zápasom napríklad ja mám rada niekedy si tiež tak nejak snažiť uchudniť možno nejakým dýchacím cvičením, napríklad nejakými vizualizáciami. Ja mám rada sa napríklad predstavovať, vždy máme nejaké taktiky zápasov, takže si snažím predstavovať, čo robím v určitej situácii a tak ďalej. A ako by to malo vyzerať, čo spravím, keď toto a toto. Takže to sú také asi moje najbežnejšie
techniky. Tú vizualizáciu používaš aj mimo športu, napríklad na svoj osobný život, že keď chceš dosiahnuť nejaké úspechy alebo na niečo sa pripravuješ, že tie si to v hlave predstavuješ? Menej, musím sa priznať, ale možno by som si mohla začať. Čo považuješ za svoj najväčší úspech kariéry? Tam rôzne veci, lebo napríklad samozrejme každú medailu berem ako úspech, lebo to je také niečo, že vlastne môžem to chytiť do ruky. Viem, že vyhrali sme niečo, je to skvelé, takže tam boli nejaké majstrovské tituly, či už s Viedňou, s Bukurešťou, v Nemecku sme vyhrali pohár, v Maďarsku sme vyhrali pohár aj ligu. Asi môj taký, ale najobľúbenejší bol tento z toho Maďarska. To bola jedna veľmi vydarená sezóna, ktorá aj mne vyšla, aj týmu vyšla. Celkovo vlastne všetko bolo výborné, ako keby tá atmosféra bola asi najlepšia, ako som kedy zažila. Čiže asi toto by som povedala možno za jeden z najväčších úspechov, ale rada by som aj spomenula napríklad majstrovstvá Európy, na ktorých sme sa zúčastnili s reprezentáciou. A to síce sme tam vlastne medailu nevyhrali, lebo to až Slovensko zatiaľ na také niečo nemá, ale podľa mňa to bol jeden veľký úspech, či už pre nás ako pre tým, ale celkovo pre Slovensko a taký ako keby rozvoj toho povedomia o volejbale, lebo vtedy sa nám podarilo fakt prilákať na zápasy veľa ľudí a cítim fakt, že odtedy aj tí ľudia viac to sledujú, viac vedia, viac to zaujímajú, takže toto beriem ako tiež jeden z takých najlepších úspechov, alebo by som to skôr nazvala zážitkou volejbalových kariér. Aké veci si musela obetovať na ceste na vrchol? Veľa, veľa. No, tá obeta to je taká jedna asi samostatná kategória, pretože ako som už napríklad spomínala v tom mladšom veku, a to sa teda prenáša aj teraz, doteraz, že vlastne človek sa musí vzdať veľa vecí, či už týchto všetkých chodení na party, stretávaní sa s kamošmi a potom to prechádzajú rodinné oslavy, svadby, známych kamarátov, rodiny. Čiže vlastne tieto veci, to bolo ako keby normálne, že ja som skoro ničoho nemohla zúčastniť. Čiže to boli také obety, čo sa týka možno toho osobného života. Je tam toho veľa, lebo vlastne tým, že my hráme v tom zahraničí, a hrám som v zahraničí už roky, takže ja som mimo domova väčšinu roka, takže to sú také obety asi najväčšie, že proste človek musí byť viac sám mimo rodiny, mimo kamarátov, nemôže byť v tom kontakte takom úzkom, ako by si predstavoval, alebo ako by to bolo, keby bol doma. Necítiš niekedy lútosť alebo nejakú taký smútok, napríklad dajme tomu, keď si na Instagrame a tých tvojich, čo tam máš, čo sleduješ, tak vidíš napríklad, ako dávajú fotky z dovoleniek, zo svadby a ty si stále, dajme tomu, na tom tréningu, na zápasoch. Necítiš niekedy také, že sa začneš porovnávať s okolitými ľuďmi, ktorí žijú inakší život ako ty, a potom nastane nejaká taká úzkosť, depresia? Stane sa to, ale ja musím povedať, že ja som s tým tak nejak celkom vysporiadená dobre, že to sa snažím, alebo teda možno to tak mám v sebe dané, že neporovnávam sa veľmi s ostatnými. Vidím proste všade, kde sú tieto nevýhody, tak sú aj nejaké iné výhody, takže ja sa proste snažím robiť. Vlastne je to môj vlastný výber, takže nemôžem sa vlastne na toto stiažovať, je to súčasť toho života športového a neviem, stane sa samozrejme, že všetci si nejde na nejakej rodinnej oslave a tak, no tak mi pošlu fotku, tak si zaujím, že si to bolo byť s vami, ale nemyslím si, že ma to úplne nejako privádza do nejakých až depresívnych stavov alebo niečo také. Že mrzí ma to na chvíľu, ale ja už som na to fakt tak zvyknutá z toho skorého veku, že neviem, už mám takú asi hrošiu kožu. Zažila si obdobia, od toho obdobia, ako sa tým živíš, tým volejbalom, že si sa chcela na to v úvodzovkách vykašľať, že si už chcela skončiť s tým? Reálne asi nie, ale mala som samozrejme obdobia, lebo tá kariéra veď už trvá nejaký ten
rok a samozrejme je jedna dobrá sezóna, potom je jedna horšia sezóna, potom je zase jedna výborná a zrazu človek napríklad myslí, že teraz to už je byť skvelé a zrazu, ja neviem, príde zranenie alebo príde nejaká zlá sezóna. Tak akože pri týchto takých krokoch späť by som povedala, tam potom človek samozrejme si hovorí, že fú, že stojí mi to za to a tak ďalej, zase začínať od začiatku, zase sa vlastne dostávať na ten vrchol, tak vtedy si človek povie, že možno nebolo by mi lepšie, ja neviem, nebrať to až tak vážne, ísť možno do nejakej jednoduchšej ligy, robiť niečo iné, alebo byť viacej, nájsť niečo také možno neúplne atraktívne, ale byť bližšie k domu, ale to je u mňa vždy taká chvíľková záležitosť a ja sa potom tak nejak zase vypracujem na tú vlnu, že zase ma to zase baví, zase už mi to ide lepšie a tak ďalej, takže keď to také tak len chvíľkovo mám. Považuješ sa za workoholika, ktorý stále ide za nejakým tým cieľom dopredu, sa ženie, alebo vieš aj vypnúť, relaxovať? Viem aj vypnúť, relaxovať. Kedy si som bola možno ešte taká, že ma viacej stresovalo celá idea toho, že vlastne chcem byť stále ďalej, lepšie, ale keď mi napríklad nevyšiel nejaký plán alebo nejaký sen, čo som mala v tom momente, tak akože ma to veľmi vedelo zamrzieť, ale teraz už skôr mám takú mentalitu, že nevytvorí sa na nejakú ďalšiu budúcnosť, skôr sa sústredím fakt na to, čo je teraz, nemyslím na to, čo bude budúci sezón, myslím na to proste, aby v tom danom okamihu, v tej danej sezóne som robila to, čo som mala, čiže aj s tým relaxom a s tým vypnutím, to si myslím, že zvládam celkom dobre, rada relaxujem, takže viem si to tam celkom tak nejak namixovať, taký vyvážený koktejl. V súčasnosti je obdobie letných prázdnin alebo pre školákov, čiže chodia na prázdniny, dajme tomu do Chorvátska k moru alebo do Tatier tej rodiny. Ako vyzerá to via taká bežná letná dovolenka po sezóne? Väčšinou po sezóne my máme reprezentáciu, lebo vo volejbale je to tak, že vlastne sezóna sice netrvá až tak dlho, že netrvá napríklad celý rok, ale potom to leto je tam veľmi také široké okno na reprezentačné turnaje. Čiže často sa stáva, že po sezóne ja skončím a idem skoro rovno do národného týmu. Potom sú tam nejakých pár týždňov voľna a vtedy to využívam na tú dovolenku a už to záleží podľa času, ale tým pádom, že niekedy je fakt možnosť vydať na jednu dovolenku za rok, tak vtedy sa snažím ísť niekam k moru, si oddychnúť a keď ešte napríklad zvyšne nejaký čas, tak rada ešte nejaké také menšie výlety, niekoho ísť pozrieť do nejakého mesta a tak ďalej, spájam to väčšinou s niečím takýmto, či už bývalé spoluhráčky, alebo tak to zase tá výhoda toho štátového života, že človek narobí kamaráta po celom svete, takže potom je to také celkom príjemné. Čo je najzrušujúcejšie na kariére športovca športovkyne? No, asi by som povedala hrať nejaké tie dôležité zápasy, hrať je niečo. Čo sa týka toho športovej stránky, je to určite proste, že človek to je čo najlepší výsledok a proste keď tam to potom podarí, tak to je najväčšie zadozučenie, keď už proste má na dosah alebo dokonca je schopný vyhrať nejaký ten titul alebo niečo, nejaké dobré zápasy pred veľa ľuďmi a tak ďalej, čiže to sú také veci, ktoré vlastne uvedomím ja, že prečo to vôbec robím. A čo sa týka možno toho iného života, no samozrejme v tom, čo som predtým spomínala, že sú tam, ja neviem, obety a nevýhody, že človek je proste v zahraničí a tak ďalej, tak zároveň to vidím aj ako výhody, lebo proste poznávam nové krajiny, nové jazyky, nových ľudí, nové kultúry, čiže ja to mňa celkom baví a beriem to tiež ako takú veľkú výhodu a niečo, čo mi vie v tom živote ako keby dodať takú hodnotu.
Ak by si mohla začať od znova svoju kariéru, zmenila by si niečo? A ak áno, čo? Nemala by som veľa vecí, lebo... Ale tak to je taká otázka, že samozrejme, ja sa tým ako keby nerado zamýšľam, pretože vždy si vravím, či už je to o kariére alebo o živote, že proste, aj keď možno to nazvať napríklad tvoje rozhodnutia, ale proste v tom momente som spravila to rozhodnutie, alebo sa mi zdalo byť dobre. Takže teraz už asi by som bola veľmi múdra v 30 rokoch a zmenila by som, ja neviem, nejaké prestupy, nejaké... možno nastavenie a tak ďalej. Čiže teraz sa mi dosť ľahko hovorí, ale vravím, že v podstate naučila som sa to tým skúsenostiami, tým vekom a vlastne rada som tak zhodnotím vlastne, že všetko je tak, ako má byť. Hovorila si, že si píšeš denník a niektorí takí múdri ľudia alebo tí motivační rečníci hovoria, že neporovnávaj sa s druhými, ale porovnávaj sa so svojím včerajším ja. Máš to aj ty tak, že najmä tomu listuješ v tom denníku v tých minulých stranách a teraz si nejak mapuješ ten progres? Nelistujem v tom až tak často, sa musím priznať, ale je to určite dobré moto. Určite je to niečo, čo sa ľahko povie, ťažko hovorí, ale myslím si, že je to veľmi dôležité a ja to myslím si, že v týchto takých denníkoch a tak ďalej tejto reflexii ide, lebo vlastne nemá veľký význam porovnávať sa s niekým iným. Samozrejme, že v tamtom športe, kde či už so spoluhráčkami, či s protihráčkami, ja som človek, ktorý lepší ako ostatní a tak ďalej, ale to niekedy môže byť kontraproduktívne, takže najlepšie pre mňa tiež, čo som tak ako keby mohla zistiť, že sústrediť sa viac na seba a snažiť sa zlepšovať svoje nedostatky aj vlastne svoje nedostatky. A čo si myslíš, alebo čo považuješ za tvoje silné a slabé stránky? Fúha, vo športe by som povedala, že asi moja silná stránka je... A by som povedal niečo ako tá cieľa vedomosť, alebo neviem presne, ako by som to opísala, ale niečo, už možno, čo aj som teraz zistila na tom začiatku, že proste nerada sa ja vzdávam. Že keď už proste niekde som, tak ja sa snažím tam dostať a vyťažiť toho, čo najlepší výsledok. A čo sa týka napríklad športu, tak ja silná stránka je taká možno fyzické nejaké predispozície, ktoré mi pán Božko a teda rodičia zdelili do vienka. Slabá stránka, by som povedala, to je možno niečo, na čom pracujem, alebo teda už celú kariéru. To sú všetky tieto také mentálne veci, ktoré sú veľmi ťažké, čo sa týka toho stresu, čo sa týka toho porovnávania, čo sa týka, ja neviem, handy alebo takého niečoho zo zlých výsledkov a tak ďalej, takže to sú také veci, ktoré možno niekde sa s tým narodil, že sa mu s tým ľahko pracuje alebo že to nevníma, ale ja som práve ten typ, ktorý vníma všetko, takže to asi by som povedala, je tá vec, na ktorej som musela počas svojej kariéry najviac zapracovať. Tlak vníma, dajme tomu, skoro každý športovec alebo každý športovec, ak ty vnímaš nejaký ten, alebo pociťuješ tlak, a ak ho pociťuješ, tak odkiaľ pramení ten tlak? Ja si myslím, že ten tlak najviac asi vidím ja sama na seba. A myslím, že aj vlastne v ostatných športoch alebo iných športovcích je to asi niečo podobné, pretože určite je nejaký tlak daný, ja neviem, z klubu a tak ďalej, to je taký iný typ toho, ale stále je to o tom, že čo si človek pripustí, alebo ako sa na to pozrie, takže keď podľa mňa je človek tak nejak schopný pracovať s tým tlakom, ktorý si vidia sám na seba, tak potom všetko ostatné je jednoduchšie. Mimo volejbalu, venuješ sa nejakému športu aktívne ešte? Nie. Nie, lebo poprvé na to absolútne nie je nejaký čas ani priestor. A
nie je to akože nie je veľmi reálne, lebo vravím, to väčšina roku strávená vlastne týmto volejbalom, či je to v klube, alebo je to potom v reprezentácii, takže tých pár týždňov, dní, čo je voľných, tak to ako keby nie je tam nejaký priestor na iný šport, aktívne teda. Si ten typ športovkyne, ktorá si váži, zapisuje každý ten gram porcie, ktorú zje, alebo zješ bez nejakého účelu, že zješ tak, ako to príde? Nikdy som si nezapisovala a absolútne nič, alebo podstatné kalórie, niečo takéto nepoznám, ale musím povedať, že životospráva to je tiež jedna z takých dôležitých zložiek v mojom živote a je to aj téma, ktorá ma celkom zaujíma a baví, takže si nepočítam nič, ale myslím si, že čo sa týka stravy napríklad, tak to mám celkom, nechcem povedať zvládnuté, ale je to jedna z priorít vlastne v mojom živote, takže dávam si pozor, ako sa stravujem alebo ako mám životosprávu. Aké máš tvoje najobľúbenejšie zdravé jedlo a opačne v úvodzovkách nezdravé jedlo? No, tak zdravé jedlo záleží na fáze, lebo väčšinou, ja si rada varím napríklad sama, ale väčšinou to mám tak, že napríklad sezóna a niečo proste je moje obľúbené jedlo. A potom ja som schopná to fakt jedávať každý týždeň alebo každý tretí deň, takže fakt záleží od sezóny. Niekedy mám také akože polievky, sú moje obľúbené jedlo, potom mám, ja neviem, vrepy sú moje obľúbené jedlo, ale celkovo musím povedať, že asi moje také obľúbené, a to možno nie je úplne konkrétne, ale rada ja si pripravujem tak, ako keby po slovensky bowls, alebo také ako keby zdravé nejaké mýsky, a tam už mám, tam už tam nakombinujem vlastne všeličo, zeleninu, rýžu a tak ďalej, takže to je také, že vlastne môžem namixovať nejaké veľa zdravých vecí potrebných do jedného taniera. Aha, nezdravé. Nezdravé jedlo. Ja by som asi tu najviac vyzdvihla sladkosti, ktoré už teraz mám viac pod kontrolou ako kedysi, ale napríklad to čokoláda, alebo také niečo, to akože viem mať tiež také fázy, že potrebovala by som trocha krotiť, ale inak akože nie som taký typ, že musím si odopierať nezdravé jedlo, lebo ja už som tak na to zvykla, alebo tak sa už na to pozerám ako keby z takého hľadiska, že rada proste jem to, čo mi aj niečo dá. To je taká moja, ako keby, také moje, nie že moto, ale taká ideológia, čiže ja by som zjesť nejaké hlúposti, to mi ako keby ani nie je veľmi pochytí. Ale vravím, no raz za čas nejaká taká čokoláda a raz za čas myslím každý deň, ale zase v miere, no. Variť si sa naučila až v tej Viedni, keď si odišla do Viedni, alebo už predtým na Slovensku si nejak experimentovala? No vôbec na Slovensku. Teda všetko začalo v tej Viedni. A to tiež ale na začiatku, teda nebola som nejaký vzrastný kuchár, to jedal niečo, čo si teraz pamätám. To na nejaký boli vždy nejaké cereálie, na obed toastoviny a na večeru väčšinou sandwich, nejaký taký toast. No to som jedla asi rok v kuse, ten prvý. A potom to za nami bolo fakt aj vidno. A potom teda, keď ma raz spoluhráčka dokonca zahriakla, že musím si dávať pozor na to, na čo jem, tak vtedy som akože ma troška tak rostlinovo obliala a vtedy som sa začala aj sama teda zaujímať, že aj trocha o varenie, o tú zdravú stravu a tak ďalej, a odtedy už si prechádzam rôznymi teda štýlmi a tak ďalej, a vtedy som začala aj viac teda variť, a takto som sa nejak postupne naučila. Ako vyzerá tvoj tréning mimo palubovky? Silový a kondičný tréning? Posilke a dajme to na trati niekde? Vo volejbale už sa teraz veľmi nevyužíva taký klasický kondičný tréning.
kedy si si pamätám, ešte sme chodívali na sústredenia a v príprave, ja neviem, do hôr a tak ďalej, tam sa behalo, alebo na štadióny sa chodilo a tak ďalej. Ale teraz sa to už tak v posledných rokoch vytratilo a väčšinou, keď ako trénujeme kondičku, tak už to tréneri zapájajú do tých volejbalových tréningov. Ale silový tréning je veľmi dôležitý, čo sa týka prevencie, čo sa týka samozrejme sily výbušnosti a tak ďalej. Takže to je taká veľká súčasť toho celého tréningu, celej tej prípravy. Keď ste v posilke, alebo keď si v posilke, tak máš nejaký obľúbený cvik, ktorý rada cvičíš a opačne cvik, ktorý neznášaš? Ja som celkovo... Ja mám celkovo rada posilku, takže väčšinou tie cviky nemôžem povedať, že nie sú moje obľúbené. Už si mám nejaké neobľúbené a to budú také, ale také tie, čo vyzerajú jednoducho, ale sú nejaké také zákerné. Čiže ja nemám rada napríklad také nejaké zdlhavé veci, napríklad, ja neviem, plenky a také veci. Také, že proste človek s tým spraví dlho a no, to ja som skôr taký typ, že radšej si naložím a nech trvá kratšie a tak sa vysilím ako takými, ako keby veľa opakovaní alebo dlhé niečo a tak ďalej. Takže. Čo je tvoje prečo? Prečo hráš volejbal? Tak začiatky teda vieme, vlastne to bola taká nejaká náhoda, ako som sa k tomu dostala, dajme tomu. Ale proste drží ma to už tie roky, lebo fakt ma to baví. A to som si uvedomila aj v tých ťažkých fázach, o ktorých sme sa rozprávali, že fakt niekedy už si vravím, že ja neviem, bolo mi ťažko, bola zlá sezóna, nedarilo sa a tak ďalej, alebo zranenia prišli. A to som si ale uvedomila, že prídem v tom istom momente, ja neviem, na tréning a niekto mi hodí loptu do ruky a už... Neviem, potom zase cítim ako také malé dieťa, že proste už tu loptu chcem chytať, že už sa chcem hrať, že idem si pinkať, idem niečo s tým robiť, takže neviem, je to taká nejaká asi droga, že už človek, keď tým raz začne, tak je ťažké asi s tým úplne prestať, ale neviem, baví ma to celkovo, aj tá proste tá hra, tá idea toho volejbalu, ten kolektív, neviem. A preto. Ktorý tvoj zápas alebo hra bola pre teba najdôležitejšia? Ťažko tiež, lebo tam už ja som prešla toľkými tými sezónami, že vlastne v každej sezóne bolo vždycky niečo dôležité. Čiže ktorý zápas bol najdôležitejší, to sú potom možno tie také, tie finále a tak ďalej. Takže napríklad naposledy taký najdôležitejší zápas bol v tom Maďarsku, keď sme napríklad hrali v finále poháru. To bolo niečo také, čo vlastne sme nevedeli tiež, čo očakávať a tak ďalej. To bolo také dosť veľký adrenalín, dosť veľké vzrušo, takže to sú také potom silné zápasy, keď človek fakt o niečo hrá a potom to aj vyjde a to som už spomenula, to sú potom také zápasy, po ktorých všetko dáva ako keby zmysel, vtedy ako keby rozumiem, prečo to robím, prečo ma to tak baví, proste tá radosť, to je jedna z najväčších radostí, aké v tom živote zažila doteraz, keď niečo také veľké sa podarí. Tým, že ťa ten volejbal živí, máš takú tvoju prácu, zamestnanie, tak vôbec sa k tomu nezmenil ten vzťah k tomu volejbalu, odkedy si za to platená? Nie, nezmenil. Akože je tiež ako keby taká normálna vec pre mňa, že nejak sa nad tým nezamýšľam, pretože je to tak dané už neviem koľko rokov. Takže nezmenil. Možno keď sa spomeniem na to, že ešte keď som, ja neviem, bola v tej do 18 rokov, že bolo to možno také niečo iné, lebo tak nikto odo mňa napríklad neočakával veľa. Hej? Že aj keď som už napríklad vtedy hrala v profesionálnom týme, neviem, keď som mal 17-18 rokov, ale stále to bolo také, že asi by mi nikto už nevyčítal, keby, ja neviem, to nevyšlo a tak ďalej. Nedostával som žiadny výplat, takže bolo to možno také v tomto jednoduchšie. Potom už sa to časom samozrejme zmenilo. Vždy mám v týme inú úlohu. Niekedy je to proste dôležitá úloha v týme, tak potom samozrejme, že tak viacej tlaku
je na mňa napríklad v nejakých sezónach mám byť, ja neviem, jednou z dôležitejších alebo viac platených hráčov, tak to samozrejme nie je jasné, takže možno to niekde v podvedomí je, ale tiež to netreba veľmi pripúšťať, lebo to potom tiež môže ako keby zmeniť ten postoj toho celého, ale myslím, že tak celkovo to asi nezmenilo nejak veľa. Ako blokuješ rozptýlenie od divákov, od ľudí z televízie? Ono to príde tak nejak spontánne, že ako človek samozrejme cíti, či je hala plná, či je tam hluk a tak ďalej, či je tam ticho, ale ja už v tom zápase, keď sa dostanem do takého nejakého stavu, že sa sústredím fakt na tú hru, tak ja niekedy ani nevnímam, že teda, či sú tam nejaké kriky, alebo či je tam tých ľudí veľa a tak ďalej. Čiže niekedy fakt som v takom stave, že ako keby to už tak ani nevnímam. Ale neviem, podľa mňa nejak blokovať sa to ani nedá, alebo neoplatí. Vravím, že keď človek tak ponorený v tej hre, tak sa to tak samo zablokuje. Ale niekedy proste aj dobre si to pripustiť, niekedy vlastne tí diváci vedia fakt pomôcť a tá atmosféra alebo tá plná hala, nehovorí sa to asi nadarmo, že je 7. hráč na ihrisku, takže niekedy je to fajn, ako keby aj tá súhra tých ľudí s tým tímom. Ako usmerňuješ svoju frustráciu, keď rozhodca nerozhodne podľa tvojich predstav? No, tam niekedy sa stáva, že príde nejaký výbuch, ale ono tu tiež je také vo volejbale, no tam je tých bodov fakt veľa a keď už raz rozhodne, napríklad rozhodne, nepoviem, že zle, ale nie v náš prospech, keď ja si myslím, že to malo byť inak, tak tam akože človek už nič nerobí. Možno troška sťažovať, trocha ako natiahnuť čas a tak ďalej. Spraviť nejaký tlak možno na toho rozhodcu, ale v podstate tam aj tak to k ničomu nevedie, takže tam fakt len treba o tom nádych, výdych a nová lopta. Tak ďaká Bohu v tom voleb, ale fakt tých bodov je dosť, ktoré sa môžu zbierať, takže keď aj napríklad jeden bod je ukradnutý, tak potom treba bojovať na ten ďalší. No samozrejme, v situáciách, ktorých práve ten bod je veľmi dôležitý, to je ťažšie, je to jasné, ale vravím, no to niekedy to vie zabolieť, ale tam nemá tiež nejaký zmysel veľa okolo toho lamentovať potom. Ako si udržuješ motiváciu po prehratom zápase? No ja sa musím priznať, že ja po prehratom zápase viem veľa, veľa premýšľať o tom zápase. Čiže, ale je to podobné ako s týmto bodom, že proste treba, alebo teda dá sa analyzovať troška ten zápas, ale tak nejak v miere, že keby si po prehratom zápase, ja som vlastne videla všetky iba tie zlé veci, ktoré sa snaží, ja neviem, troška to prevrátiť a povedať si, OK, boli tam aj tieto dobré, alebo tieto boli zlé, ale už myslieť na to, že ako by to mohlo byť dobre, že akože troška sa to nejak tak snažiť ako keby využiť aj vo svoj prospech tú prehru, lebo niekedy aj to je ako keby nie že pomoc, ale je to dobrá škola, tieto prehraté zápasy a takéto ťažké chvíle, to sú proste tiež z toho sa človek proste naučí možno aj viac ako z toho vyhratého, takže treba to takto asi brať a takto sa snažím to vnímať. Máš za sebou množstvo tréningov, zápasov. Vybralo si toto nasadenie, to úsilie, nejakú daň na tvojom fyzickom tele? To áno. Ako nebudeme si klamať, že ten volejbal nie je úplne neškodný, čo sa týka tela. Ja konkrétne som mala nejaké zranenia na kolene, takže to je taká asi moja, taký, nechcem povedať, že slabý článok, ale proste také niečo, s čím som musela bojovať a tak, a podstúpiť nejaké operácie, takže áno, tá daň aj na tomto je. Považuješ sa za úspešného človeka? Považujem asi. Keby som to teda ja mala zhodnotiť, tak ako som už vravila, že vlastne nejak plakať na rozliatým mliekom nemá zmysel, takže ja ten úspech vidím aj v tom, že vidím, kam som sa posunula za tie sezóny, za tie roky, čiže
neviem, aj všetky tie vlastne zlé veci teraz vnímam tak, že boli na niečo dobré a tak ďalej. Ja som ráda, keď vidím potom v sebe o pár rokov na to, že som sa z toho vedela naučiť niečo, alebo že som z toho vedela nejak tak akože otočiť vo svoj prospech. Čiže možno kvôli tomuto by som povedala, že v tomto vidím taký úspech svoj. Kto je pre teba v tomto období tvojho života nejakým tým idolom, ku komu tak zliadaš? No, vlastne sa pýtam, ale ani neviem sama odpoveď. Nemám asi nikomu takého, čo by som mala nejak zaveseného na nástenke, alebo niekomu takým by hľadala, ale ja sa tak snažím možno brať si každého troška. Či už si to je nejaký, ja neviem, úspešný športovci, alebo nejakí ľudia pracujúci životosprávou alebo s týmto mentálnymi záležitosťami, alebo už proste aj ľudia, ktorí sú v mojom okolí, tak proste snažím sa každého si zobrať alebo z nich zobrať niečo a snažiť sa nejak použiť do svojho života. Takže asi jeden taký idol teraz mi nenapadá, ale je určite veľa ľudí, u ktorým by som sa možno radšej priblížila alebo sa od niečo naučila. Koho považuješ za najlepšieho volejbalistu volejbalistku na svete? No, tak to, tak tam je ich fakt veľa a hlavne ten volejbal je taký, som povedal, že komplikovaný, ale tým pádom, že my vo volejbale máme rôzne posty, tak je strašne ťažké podľa mňa ako keby určiť, kto je najlepší, lebo vlastne každý v tom týme má nejakú inú úlohu, ale veľa napríklad, no, v mužoch je Braniža jeden z najlepších hráčov na svete, ak nie najlepší Francúz, Erwin Mbappé, ktorý to akože musím uznať, že je to taká show pozerať ho, lebo to on troška posúva ten volejbal na taký iný level. A v ženách, tam sú fakt niektoré také bomby, fyzické baby, ktoré sa tiež berú ako za najlepší volejbalistky sveta, ako napríklad Paula Egonu, Talianka, alebo Isabel Haag. Ale ja tiež rada, ja napríklad, ja považujem možno jednu za najlepšiu hráčku momentálne Brazílčanku Gabi, ktorá tiež napríklad hrá na mojom poste, čiže preto ja sa s tým tak ako keby viac stotožňujem a rada napríklad pozerám, ako ona hrá a to je pre mňa teraz taký asi najkompletnejšia hráčka, od ktorej sa dá čo učiť. Ak by si dostala príležitosť, možnosť hrať za akýkoľvek klub, tým vo svete, tak aký klub, tým by si si vybrala a prečo? Samozrejme, taký asi najlepšie dve ligy momentálne na svete, ja považujem ženské, je turecká a talianská, čiže keby to boli nejaké, ako keby tie top 4 týmy z týchto líg, tak asi také niečo by sa neodmietalo, ale asi jeden nemám taký, že obľúbený, ktorý naozaj by som podporovala, alebo že som nejaký obrovský fanúšik jedného z nich, ale vravím, no tieto skôr tie ligy by som si vybrala a potom napríklad asi jeden z najlepších tímov na svete je Vakuf Bank v Istanbule alebo Corneliano v Taliansku, tak to sú také asi veľké, veľké sny. V súčasnosti, aké máš nejaké obľúbené filmy, seriály alebo knihy? Filmy som troška prestala pozerať, lebo sa mi niekedy začalo zdať, že akože nechcem strácať čas pozeraním filmov. Ale potom sa mi stane také, že radšej si pustím seriál, ktorý keď si pozriem 2-3 časti naraz, tak vlastne je to ešte dlhšie ako ten film, čo teda nerieši môj problém. Ale momentálne som už fakt dlho nič nepozerala, lebo už som tak nejak prestala aj v sezóne a aj teraz, keď sme už dlho v reprezentácii, tak som nič nepozerala, tak musím normálne zaloviť v pamäti, čo som naposledy pozerala. Aha, pozerala som Lincoln Lawyer na Netflixe.
A knihy, čítam teraz jednu knihu, volá sa Flow, je to taká staršia, no. Je to taká staršia knižka, je to tiež také čítanie, skôr také naučné, tiež o takom vlastne psychike a tak ďalej. To nejaký maďarský autor, nie? Áno. No, on je Američan, ak som to správne pochopila, ale má maďarské meno. Takže tiež ma to vtedy zaujímalo, či on je Maďar, ale keď som si ho vybila, tak akože bolo tam napísané, že je teda Američan. Je to taká kniha o osobnom rozvoji, dajme to tomu. Máš nejaké inakšie obľúbené knihy z tejto oblasti? Alebo nejaké knihy, ktoré ti pomohli, že tie lekcie, ktoré tam boli, ich využívaš denne? Mám, ale teraz, aby som si spomenula na tie mená, tak ani asi neviem. Viem, že napríklad, pamätám si, že som si robila nejaké poznámky, napríklad Daily Stoic, to je o takom tiež stoickom postoji a tak ďalej, tej filozofii, alebo Inner Game of Tennis, viem, že som čítala, to bolo tiež niečo o do týchto sfér. A je v súčasnosti, v tvojom období života, nejaký cieľ, sen, ktorý by si si ešte rada naplnila, splnila? No tak akože, ja si rada o sebe myslím, že teda ešte stále som mladá, takže tých snov a cieľov mám veľa, ale ako som už aj spomenula, tak snažím sa neúplne tak nejak hľadiť do tej budúcnosti ďalekej, takže môj taký najbližší cieľ na teraz je dobre sa dostať zase do formy po menšom zranení. A vlastne budúci rok idem hrať do tureckej ligy, čo bol tiež jeden z mojich vlastne snov. Takže tento sen si vlastne som na ceste si ho splniť, takže to je teraz taký môj fokus je na tomto. Vlastne skúsiť si tú jednu z najsilnejších lík sveta a potom vlastne do života. Fú, to bude asi všetko chodiť spontánne, ale nemám nejaký taký konkrétny cieľ, ako skôr to berem tak nejak vo všeobecnosti, snažiť sa nejak skôr využívať ten život nejak naplno a ten svoj deň využívať tak, aby mi to niečo dalo, aby ma to niekam posunulo, lebo vlastne som si uvedomila, že to sú také veci, ktoré potom v tom celkovom sumári ma robia vlastne šťastnou. Žiješ v prítomnosti, čo je obdivuhodné a zároveň v dnešnej dobe aj vzácne, ale predsa je tam jeden ten moment, že raz príde ten moment, keď sa ukončí tvoja kariéra. Myslíš, že aj na to, čo bude potom, keď ukončíš tú kariéru, že ako sa budeš živiť, dajme tomu? Myslím na to, zatiaľ preto až tak veľa nerobím, musím sa priznať, ale myslím na to vlastne dosť často a tiež sa tieto moje vízie alebo také nejaké názory menia časom a rokmi. Takže mám momentálne pár takých možno ideí, ktoré by som si vedela predstaviť. Jedno z nich je možno zostať niekde v športe, keďže to je mne také najbližšie. Neviem si predstaviť napríklad robiť volejbalovú trénerku, to je taká dosť častá otázka, ktorú dostávam, ale viem si predstaviť, ja neviem, robiť nejakú trénerku, či už nejakú osobnú trénerku, alebo niečo v tomto štýle, alebo proste zostať nejak tak pri tej životospráve, či už je to, ja neviem, stráva, psychológia, ale neviem, to je zatiaľ taká asi najbližšia, taký najbližší smer, ktorý si viem predstaviť, takže môj plán je teraz pomaly si začať študovať, robiť si nejaké možno kurzy a tak ďalej, aby som sa v tom ďalej nejak tak dokonalila a možno niečo s tým, ale nie je to úplne presne dané a viem si predstaviť aj teda veľa iných vecí, ale toto beriem ako takú možno, nie že najjednoduchšiu vec, ale je to niečo, čo fakt už mám aj s tým vlastne skúsenosť a je mi to tak srdcu blízke, takže viem si predstaviť napríklad niečo v tomto štýle. Držím palce, žila si, pôsobila si v mnohých krajinách alebo vo viacerých krajinách mimo Slovenska. Ako definuješ domov?
Tu domov definujem ako rodinu. A uvedomujem si to vlastne zase, ako tie roky idú, čiže čím ďalej tým viac, že spamätám si, keď som bola ešte neviem, na začiatku tej 20-ky, tak to bolo, akože nemala som až taký pocit, že musím teraz veľa času tráviť doma, to by som lietala po svete a tak ďalej, ale teraz už čím ďalej tým viac sa radšej vrátim domov a keď je teda možnosť, aj keď iba na chvíľu a tak ďalej, tak ako využívam ten čas byť s tou rodinou, či už je to rodičia, segra, teraz aj segrina, malá dcera, starí rodičia a tak ďalej, aj proste takí tí kamaráti, ktorí už roky sú v mojom živote. Tiež to nie je úplne jednoduché udržiavať tie kontakty, ale toto beriem ako domov, že vlastne vrátim sa na to miesto, kde sú tí ľudia, ktorí už sú so mnou od začiatku a ktorí ma vlastne od začiatku podporujú a sú tam pre mňa vlastne dobrom a zlom. Aké dve rady by si dala svojmu 18-ročnému ja? Neber život až tak vážne. Alebo neber ten šport až tak vážne. A nebuď asi na seba tak prísna asi. To by som si asi povedala. A či by som si ale uverila v tej dobe, no neviem. Čo ťa odlišuje, alebo čo si robila inak, že sa z teba stala profesionálna volejbalistka od ostatných volejbalistov, ktorí hrajú v úvodzovkách amatérskú ligu? Tak to je asi taký nejaký mix. Určite asi nejakých takých predispozícií, ktoré teda mám. A zároveň možno taká tá húževná, teda tá cieľa vedomosť tým, že keď už som vlastne zistila, že dalo by sa s tým niečo robiť, tak vlastne makala som vlastne pre ten cieľ, takže si asi to je také dve veci, spojenie toho. Pre mnohých mužov si stelesnením dokonalosti. Aké povahové charakteristiky sa ti páčia na mužoch? Povahové charakteristiky? Určite inteligencia a humor. To sú také dve, a to je asi nič nové chod slnkom, ale je to fakt také dôležité, aby človek aj vedel sa vlastne porozprávať o normálnych veciach, vážnych veciach, ale zároveň mám veľmi rada, keď si vie človek aj spraviť srandu a tak ďalej, zabávať sa, a to sú také dve asi dôležité veci. A máš nejaké fóbie? Nemám asi. Neviem o tom. Dobre. Čoho sa najviac v živote bojíš? Snažím sa nebáť. A tým teraz ma nutí, aby sa na tým rozmýšľa. Ale nie. Skôr možno niečo takého, že asi možno niečo v tom zmysle, že toho zlomu, keď skončí kariéra, že čo vlastne sa bude diať. Ale aj to by som nenazvala možno strach, ale je to niečo také, čo mám v podvedomí, že vlastne budem musieť začať úplne nový život, čiže to je asi také, to je také blízkejšie v budúcnosti, dajme tomu, čo mi skôr vyvoláva taký rešpekt, že vlastne čo bude, kde bude a tak ďalej. Ako šport ťa všeobecne zvonil po tej mentálnej, psychickej stránke? Určite ma tak nejak docelil, alebo posilnil proste v každej stránke, lebo ako som už vravila, tam v tej kariére veľa takých nejakých ťažkých momentov a vysporiadať sa s tým to človeka fakt vie posunúť ďalej, takže ako mňa zmenil, neviem, asi v tomto zmysle, že neviem, že tak viem tak asi povznieť viac nad tými vecami, viem tak tú sebareflexiu zakomponovať viac do života a tým, že som bola nutená vlastne učiť sa z tých možno horších skúseností, z tých ťažkých skúseností. Mimo tvojej rodnej krajiny Slovenska, ktorá krajina ti je srdcu blízka a prečo?
Ktorá krajina mi je tak blízka? Tak akože ja musím uznať, že ja som to v podstate v každej krajine cítila dobre, kde som hrala. A už na to mám aj rada krajiny, kde som nehrala. Takže ja som taký zvláštne otvorený človek, čo sa týka kultúr a rôznych krajín. Ja som sa napríklad veľmi dobre cítila aj v Nemecku. V tý čas som si myslela, že tam by som mohla aj vlastne žiť potom po kariére. Ale mám rada vlastne, hoci čo mám rada, Taliansko, Francúzsko. Musím povedať, že mám rada veľmi aj Slovinsko. A neviem. Nemám asi jednu takú úplne srdcovku. Vieš si svoju budúcnosť predstaviť tu na Slovensku? Viem si predstaviť, už si viem predstaviť, lebo kedysi som si to veľmi nevedela, ale tiež tým vekom a tým časom som si uvedomila, že vlastne vrácať sa domov je fakt pekné a už si viem aj predstaviť napríklad život alebo budúcnosť na Slovensku. Neviem presne tiež, že kde a tak ďalej, ale viem. Tú fázu, čo týka, keď si začala zahrávať volejbalom, to si už spomenula, tú fázu s oblečením, ale momentálne, za čo si ochotná utratiť kopu peňazí a opačne, za čo nie si ochotná utratiť kopu peňazí. No ironicky, nie som už veľmi ochotná utracať peniaze za to oblečenie. Čiže táto mentalita sa mne dosť zmenila časom a teraz som vo fáze, kedy si nekupujem veci. A čo som ochotná ale utratiť peniaze je určite jedlo a cestovanie. Máš nejakú takú krajinu, ktorú si precestovala, že by si sa tam ešte vrátila? Určite áno. Ale by som sa vrátila. Tak zase nie som až taký obrovský cestovateľ tým, že nemám na to zatiaľ až tak veľa času. Ale rada, teda doteraz väčšinou som navštevovala také európske krajiny, čo bolo ľahšie zorganizovať. Francúzsko, neviem, Taliansko, Chorvátsko. V Chorvátsku som teraz dlho nebola. Vlastne od detstva, keď sme tam chodili na dovolenky a posledné 2 roky som tam bola a som si vlastne uvedomila, že wow, že tu sa dá ešte toho fakt veľa vidieť, takže to je napríklad, čo som si tak uvedomila v poslednej dobe, že tam by som sa chcela ešte vrácať, tam by som to chcela ešte viacej pobehať, určite aj to Slovinsko a potom samozrejme aj by som si rada zabrdla niekde do nejakej exotiky, ale to asi až neskôr, keď na to bude viac času. A keď dovolenkuješ, aký si dovolenkár, dajme tomu, že teraz si ubytovaná v hoteli, ležíš na pláži, keď si niekde pri mori, alebo skôr si nejak prenajmeš nejaký apartmán a tu sa blúdiš tým mestom, tou oblasťou. No, možnosť B je správna. Jednoznačne väčšinou to tak aj robievam, že teda nejaký apartmán a potom rada napríklad využijem to, že som teda niekde a nie som napríklad na jednej pláži alebo v jednom hoteli celý týždeň, takže rada potom popozerám to okolie, okolité mesta, okolité pláže, neviem, nejaké prírodné pamiatky, hory a tak ďalej. Takže ja som skôr taký ten typ, ktorý potom už aj rád niečo z toho vidí a pobehá. Máš nejaký zážitok z nejakej tej dovolenky, ktorý ti utkvel, alebo nejaký taký zaujímavý? To by boli veľmi nudné dovolenky, keby nemám zážitok. Ale čo by také stalo za zmienku? Neviem teraz tak narýchlo, že jeden nejaký extra zážitok. Neviem, prečo mi teraz tak v hlave vybehuje zážitok z Ameriky. Tam som bola pozrieť jednu moju kamarátku. A to bolo vlastne niečo úplne iné. Tak tam mi napríklad vybehuje zážitok, keď sme išli, ja neviem, do napríklad do San Diega alebo do Las Vegas a tak. Tam sme tiež cestou išli cez tú púšť a tam boli nejaké také rôzne miesta, na ktorých sme sa zastavovali, že to bolo zase niečo také iné. To mi teraz tak nejaké vyskočilo z pamäti. Ale neviem, tak samozrejme tam je toho veľa. Dosiahla si množstvo úspechov, dosahuješ pozoruhodné výsledky, čo v konečnom dôsledku inšpiruje ľudí, mladých ľudí a tým pádom ten svet sa stáva lepším alebo robíš lepším, krajším.
Ako si myslíš, že bežný človek, ktorý nie je nejaký úspešný v športe alebo sa nevenuje športu, môže robiť tento svet krajším, lepším? Ja si myslím, že tam taká jednoduchá vec je proste taká nejaká láskavosť, ktorá mi niekedy chýba, také v mysle, že ja neviem, menej si závidieť, viac si dopriať, a ja si myslím, že to je taký možný základ, od ktorého by sa dalo odraziť a potom všetko by šlo tak nejak jednoduchšie. Akú radu by si dala mladým ľuďom? Napríklad tiež niečo v tomto štýle, proste viacej sa koncentrovať možno na seba, ako na ja neviem, na ostatných, ísť za svojím cieľom a byť proste dobrým, ako keby dobrým človekom, s dobrým srdcom, lebo neviem, moje také jedno z mod je správať sa k ostatným ľuďom tak, ako by si chcela, aby sa oni správali k tebe, alebo rob to proste, čo si praješ, aby ostatní robili. Čiže to je podľa mňa také celkom jednoduché, ale výstižné. Je niečo, čo o tebe ľudia nevedia a rada by si chcela, aby o tom vedeli niečo o tebe? Ani nie. Neviem, čo ľudia vedia, nevedia, to je dobrá otázka. Ale čo by som také možno vyťahla, že tak na jednej strane teda som zaujatý športovec, ale na druhej strane aj taký viem byť dosť kľudný typ a mám aj napríklad veľmi rada takú kreatívnosť alebo umenie, čo sa týka napríklad kreslenia tak, alebo mala záľuba háčkovanie a také vytváranie, proste nejaké také ručné veci, vytváranie buď kresieb alebo nejakých hračiek a tak ďalej, čiže to je možno jedna taká vec, ktorá ešte tak nejak patrí do môjho života. Máš nejakého umelca z toho umeleckého sveta, ktorého nejako obdivuješ, zhliadaš mu? Nemám, keď mám pravdu povedať. Akože tiež rada sa pozriem na prácu iných ľudí, alebo proste rada sa od niekoho niečo naučím, alebo zoberiem inšpiráciu, ale nemám nikomu takého vyslovenia, že by som vyktoval nejaký nadzor. Keď napríklad kreslíš alebo maluješ, tak čo najradšej kreslíš alebo maluješ? Aké predmety, objekty? Väčšinou portréty. Začal som s tým ale tiež len tak, ako keby nedávno, lebo ja ešte za mladých čas to som stále kreslila, ale potom som sa od toho nejak tak vzdialila a potom prednedávno som si vlastne uvedomila, že by som to mohla ďalej rozvíjať tento talent, takže som sa k tomu tak nejak vrátila, ale už odjak živa to boli vlastne ľudia alebo portréty alebo v takom nejakom smere. Pozerala si alebo sledovala si viacero alebo viacero množstvo tých filmov, seriálov? Ak by si mohla byť akoukoľvek postavou z filmu, seriálu, ako by si bola postavou a prečo? Neviem. No teraz mi napadlo toľko veľa, ale taký úplne nerovám tých vecí, takže neviem, čo, ako keby tak nejak momentálne toto žiť s nejakým takým iným životom. Čiže vôbec neviem, na čo povedať. Ak by toto bol posledný deň tvojho života, ako by si chcela, aby si ťa ľudia, fanúšikovia, rodina pamätali? Ja by som len dúfala, že akože, že v dobrom, že možno tí fanúšikovia nemajú inú možnosť si ma pamätať ako tak, ako ma poznajú z ihriska, ale tí bližší ľudia sa stále sa pamätali ako niekoho, kto tiež im možno vniesol nejakú radosť alebo nejaký úsmev alebo dobro do života.